Ahojte, sme v Považskej Bystrici na sídlisku Rozkvet a poďte si spolu so mnou pozrieť tento pekný byt. Táto obývacia izba prináša dostatok miesta pre celú rodinu. No a poďme si pozrieť kuchyňu. Pekná, čistá a uhľadná. Čo poviete? A spálňa, to je oáza pokoja. S krásnym výhľadom na okolité prostredie a vstavanou skriňou je tu všetko, čo potrebujete. A tiež vstupná chodba, kde je množstvo odkladacích priestorov na všetky vaše veci. No a nakoniec detská izba. No čo poviete? Zaujala vás táto ponuka? Ak áno, neváhajte ma kontaktovať. Volám sa Ľuboš, sme Easy Reality a sme tu pre vás.